Zažil jsi jako gay od veřejnosti něco negativního? Zrovna sa mi stalo, čo je dosť také zvláštne. Išiel ma kamarát odkopnúť, teda, že idem domov. Boli sme na zastávke, bola zima. My sme sa ako objímali, lebo však predsa. A zrovna išlo policajné auto okolo, ďalej, zrazu zastavilo, potom sa vrátilo k nám, dali dole okienko a tak ja, že tak idem teda k ním, tak som podišiel a oni, že prečo sa objímame, že či sme teplí. A teraz nechcete povedať tomu človeku, že áno, ešte vtedy to bolo pred voľbami, takže tak sme povedali, že teda nie, mne to strašne akože dostalo. A potom som povedal, že keby je áno, že čo vás do toho, tak potom dali okienko dole a odišli. Ja som z toho akože bol fakt, že deprimovaný a vlastne začal som to potom riešiť aj na polícii, avšak je to vlastne márne, lebo to bolo ako keby slovo proti slovu. Nedám teda Česko, ale dám Slovensko. Myslíš si, že Slovensko je homofobní země? Ako takto, asi by som to nenazval úplne, že homofóbna zem, ale sú ľudia, ktorí sú nespokojní s tými ľuďmi, ale vlastne postupom času sa tá mladá generácia dostáva do popredia, takže uvidíme, ako na tom bude Slovensko. No teraz je to také trošku náročnejšie, takže možno o 2 roky uvidíme. Ale aj zase aj vy. Aj u vás to teraz budete mať náročné, najmä pri voľbách, takže choďte voliť. Dobrá rada.